Takže najprv udáme, hej? Na kterou stranu? Do kryže. Tak to do kryže, no pojďme. No. A to není až také strašné, no. No. Můžeme vyskúšať kopnúť? Kopnúť? To kde? Spolu. Sem. Kopneme na pás, dobre? Čo? Na pás krím. Tak môžem buď na stehno, na pás, alebo na hlavu. No do tých oných, nie? Áno, ale... To je na výšku akože pás. Jaj, no. Môžem? Počkaj, no. Môžeme? Hej! Jau. No, ešte čo? Ešte sú tam lakte. Lakte? Mm-hmm. To mám takto držať? Hej, čiže aha, toto je takto, udeľ lakťom. To je jasné, lakťom. Mm-hmm. To je ten najhorší, čo? Jeden alebo druhý. Mm-hmm. Aj, lebo to je najtvrdšia časť tela a to dokáže rozseknúť no, úplne no, na kosť až. A potom sú ešte kolena. Čo kolena? Ja? No dobre. No. Tak, tak. Čo? Tak. Ja pôjdem teraz koleno a vy spravíte by maličký pohyb. Takto, no. Oh! No, dobre. No tak to, no výborne, no tak ja neviem, tak... Stačí.